Zatváraj. Vítajte pri novom videu. Dnes máme tretí diel experimentov s karbidom. Minulý sme točili asi pol roka dozadu, čo sa týka zhľadnutí bol veľmi úspešný, ale čo sa týka akože úspešnosti výbuchov a takýchto vecí, tak to bolo veru nič moc. A ja popravde aj neviem, že kde bol ten problém, ale každým dielom sa to snažím nejak vylepšiť, takže tentokrát tu máme na odporúčania diváka, alebo proste niečo som si našiel, že keď tam dáme peroxid vodíka, tak by to mohlo generovať viacej, alebo nejaký kyslík. A ako už možno viete, tak keď polejete karbid vodou, tak vzniká tam acetylén, ktorý je vysokovýbušný plyn. A keď tam dáte ešte peroxid vodíka, tak sa tam generuje aj kyslík a tým pádom je to o to výbušnejšie, pretože podstatné je dosiahnuť tú zmes kyslíka a acetylénu v dobrom pomere a potom je to veľmi výbušné, preto je to aj nebezpečné, takže neodporúčam to skúšať. Toto je čisto len na vedecké a edukatívne účely, ale tak to určite viete. A ako môžete vidieť, máme tu dosť veľa vecí, od karbidu po pálníky, po fľašu s vodou, po peroxid vodíka, 10%, potom odpalovacie zariadenie a všetko takéto, aby sa to dalo zvládnuť. Takže nebudem to už obkecávať, ešte vám poviem, že bude to prebiehať tak, že máme tu nejaké fľašky ako vždy, čo sa pokúsime odpáliť a potom nakoniec si vystrelíme sud. Takže ideme na to. Takže na začiatok si dáme ako vždy demonštráciu, že čo robí karbid pri kontakte s vodou. Ak neviete, na čo sa to používa, tak používa sa to na likvidáciu alebo proste vyháňanie krtkov a potom do karbidových lamp, kde to dáte a potom to trošku horí a svieti to. A dneska si ukážeme na začiatok, že čo to robí, keď to zalejete vodou a keď to zapálite. A zároveň si to porovnáme aj s tým roztokom peroxidu vodíka, pretože s tým som to nikdy neskúšal, takže popravde som na to aj ja zvedavý. Ale poďme prvé skúsiť s vodou. Zobereme jeden kamienok, dáme ho tuto do nádobky, zalejeme vodou, lenže to s jednou rukou nedám a potom zapálime. Takže môžeme si to opatrne zaliať, netreba tam dávať veľa, stačí tak centimeter, takto začne bublať a môžeme si to zapáliť. Akože bolo to oveľa výbušnejšie, ako by sme mohli čakať, ale ako môžete vidieť, takto len takto horí viac menej a bubloce. Kebyže to je v lepšej koncentrácii, ako to bolo na začiatku, tak ste mohli vidieť, že to bolo až trošku výbušné, ale stále to len tak zblklo ako hociaký iný plyn, napríklad výpary z benzínu alebo tak. Takto to bubloce nejakú chvíľu a vzniká tam, myslím si, že hydroxid vápenatý, pokiaľ sa nemýlim. Ale toto nie je až také zaujímavé. Poďme sa pozrieť, že čo to robí, ak tam namiesto vody dáme ten peroxid vodíka. Takže máme tu už nádobku s peroxidom, všetko opatrne v rukaviciach a s ochrannými prvkami. Je tam už trošku karbidu, takže hádam to nespraví nič, ale skúsime tam trošku naliať. Hej, nerobí to nič, lebo už je to len ten hydroxid vápenatý. Netreba veľa, všetko opatrne zavrieme a pôjdeme si tam vložiť kamienok a na diaľku zapálime, aby to bolo všetko bezpečné. Takže ideme si tam vložiť karbid a túto našou vedeckou faklou si to zapálime. No. A nespravilo to nič. Nič zaujímavé. Poď bližšie. Ako môžete vidieť, tak to horí viac menej takisto, ale je tam počuť, že občas bublinka tak viac pukne. A to je vtedy, keď je v dobrej zmesi. Áno, keď je väčšia bublinka, tak je to počuť. Takže naozaj to niečo robí a je to veľmi zaujímavé. A zo začiatku to ani tak nevyzeralo, ale teraz je tam vidieť a hlavne počuť rozdiel. Takže toto môžeme nechať dohorieť a ideme sa presunúť na trošku zaujímavejšie experimenty. Ďalej tu máme takýto setup, presujeme sa na fľašky. Ako môžete vidieť, tak som zalepil epoxidom pálnik do štuplu a popravde nevyzerá to vôbec dobre a neverím tomu, že to môže držať, pretože ten epoxid dosť tiekol a nepáči sa mi to, ale tak skúsime, uvidíme. Jednu fľašku dáme bez peroxidu, jednu dáme s, uvidíme, či tam bude rozdiel a či to vôbec pôjde. Takže ideme si to nachystať a poďme na to. Takže ľudia, máme to nachystané, mám tu takúto hrstku karbidu, tuto mám zapojený pálnik a predĺžený káblik trochu. Fakt neverím, že to bude fungovať, ale postupne si to tam nasúkame a potom to odpálime. Ale podľa mňa to bude fúčať a akože bude to nič moc, ale tak poďme na to. Les tam.
No, už cítim, že sa to tlakuje. Takže myslím, že sa môžeme vzdialiť pomalinky. Ešte to bubloce a zatiaľ nevidím, že by to fučalo, aj keď popravde netuším, či to fučí. V podstate je to jedno. Uvidíme, že čo to povie, keď to odpálime za chvíľku. Dobre, už to moc nebubloce, takže poďme si to odpáliť. Ty kokos! Paráda! Prvá vec, čo reálne vyšla tak, jak mala, ale pozerajte na to, ona sa vyparila. To nie, že ju roztrhalo, ona zmizla. Pecka. Ona tam odletela. Kde? Tuto bubloce niekde. Tu trošku niečo horí. Aha, hej. Kúkajte na to. Trošku to tam ešte zhára, ale pozrieme sa na ňu za chvíľku, keď trošku vychladne, ale paráda. A toto bola len čistá voda. Keď tam dáme ten peroxid, pôjdeme ešte oveľa ďalej, pretože treba dbať na bezpečnosť. Ale dobre, ešte aj fungoval ten štúpel, takže pecka. A pozerajte na to, čo som našiel v edite. Tuto vám dám slow-mo a pozorne sa pozerajte na tú fľašu. Normálne je vidieť, že po tom zapálení pálniku, jak tam prejde ten oheň a potom to roztrhá. Za mňa to vyzerá mega dobre a určite si toto ešte zopakujeme, pretože ja keď som to videl, tak som len kúkal. Takže pozrite sa sami a napíšte mi, že čo si o tom myslíte, lebo ja tomu úplne ani nerozumiem, že čo sa tam vlastne stalo, ale vyzeralo to mega. Tak pozerajte na to. Fľaša je v takomto stave. Trošku roztrhaná, pokrčená, popálená, ale v pohode. Ale zatiaľ prvý naozaj úspešný experiment s karbidom, takže zatiaľ to ide peckovo. A ešte tu máme minimálne 2 výbuchy, jedno s peroxidom a potom odpálenie súdu. Dobre ľudia, máme tu druhý pokus, fľašu, kde je trošku slabšieho peroxidu, nachystaný štúpel, nachystaný karbid, takže ten istý postup, len budeme ďalej a budeme dávať väčší pozor. Takže nahážem tam karbid, zavrieme to a ideme na to. Ešte takých 30 sekúnd a tam dotedy neroztrhá fľašu a potom odpalujeme. Odpaluje, tak nič. Roztrhalo fľašu. Nevadí. Bol to minimálny výbuch alebo minimálne niečo. Tuto máme tú fľašu a normálne ju roztrhlo zo spodu. Nechcem sem ešte úplne ísť, Boh vie čo tu je, ale chvíľu počkáme, potom sa tam pozrieme. Trošku škoda, ale ešte neodchádzajte, ešte tu máme tento veľký súd a uvidíme, čo to bude s ním. Ideme do finále. Máme tu tento súd, ktorý už možno poznáte z mojich videí. Máme tu plnú plechovku karbidu a 2 metry od toho odpaľovacie zariadenie. Setup je taký, že na spodku je plechovka, kde je pár centimetrov toho peroxidového roztoku. Tam si nasypeme dobrú kopu nejakých 50 až 100 gramov karbidu, zakrieme, chvíľu počkáme, vystrelíme. Ešte predtým to tu chcem trošku namokriť, lebo je to fakt sucho a nechcem, aby sa niečo chytilo. Takže ideme to stavať, by som povedal, chcel som povedať setupovať, potom sa vám ozvem. Dobre ľudia, jedeme na to. Tu hore je palník, je to zapojené. Neviem, či to tam mám nasypať, či to je nebezpečné trošku, ale však nasypeme to tam, potom poviem a zavrieme to. Zatváraj. ChatGPT povedal, že tuším 30 sekúnd treba počkať na karbidové dielo. Tak počkáme 40. Ale neviem, či to bude dosť. Takže možno trošku viac, lebo nezdá sa mi to. Dobre, ideme na to. Trošku dymu, divný zvuk, ale nič moc. Hlavne, že som bol ďaleko jak blázen. Ale aspoň sa to chytilo, takže dobre a nechytilo sa práve, že nič okolo. Pozerajte, aké sračky sú v tejto plechovke, ale vyzerá, že skoro všetko to vyhorelo. Takže počkáme tu, aby sa nič nechytilo, aby sme to ustrážili. Z toho súdu sa trošku dymí, takto. No, vyzerá, že nič mu není. Takže finále zase nebolo úspešné, ale vám hovorím, že raz sa mi to podarí a raz to vyletí aspoň 10 metrov. Neboli to tie 2 metre, čo som chcel, meter to mohol byť, ťažko povedať, ale jak hovorím,
bude aj 4. diel, karbidu máme dosť a už ste mohli vidieť, že isté vylepšenia tu boli, takže posúvame sa niekde. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite zanechajte like, môžete dať odber, ak ste tu noví, ak máte nejaké odporúčania alebo rady, tak ja budem len rád, že čo sme tu spravili zle, či to netesnilo, alebo či sme málo čakali, málo karbidu, fakt neviem. Ale za mňa celkom vydarené, trošku také nepetardové experimentálne video, ale za mňa fajn. Takže to už bude všetko, zatiaľ sa majte a čaute.